kto pozná pesničku Striko Donald? Striko Donald farmu mal. Že? A my si do toho zahráme na našom tele. Ale na to, aby to bolo počuť, musíte mi všetci pomôcť. Dobre? Ja vám ukážem, ako to ide. Takže najskôr pôjdeme 3 kroky dopredu. Tá a pleskneme. Dobre? A 3 kroky dopredu. A tá, plesk. Dobre? Teraz vám to ukážem so slovami 3 a 4. Striko Donald farmu bol. Ia-o. Na tej farme kozu mal. Ia-o. Koza. No, takže toto by bolo. A teraz to urobíme tak, že najskôr ja a potom vy. Teraz je to ťažšie trošičku, hej. Teraz ďalšia časť je taká. Ti-ti-ta. Teraz vy. Výborné, ešte raz. 3 a 4. Ti-ti-ta. Výborné. A teraz prídu samé ti-ti-ti-ti-ti-ta. Ti-ti-ti-ti je toto. Dobre, viete to všetci? Výborné, a teraz dáme do toho ti-ti, aby sme ešte spolu. Raz, 2, 3 a 4. Ti-ti-ti-ti-ti-ta. Dobre? Takže ešte raz. A ti-ti-ti-ti-ti-ta. Takže celú tú ťažšiu časť. Ideme najskôr toto. Ti-ti-ta, ti-ti-ta, ti-ti-ti-ti-ti-ta. Dobre? Tak ešte raz. Spolu a nahlas. 3, 4. Ti-ti-ta, ti-ti-ta, ti-ti-ti-ti-ti-ta. Výborne. A skúsime si to všetko spolu, dobre? A potom na hudbu. Pripravené? Jasné. Pripravené, deti? Pozor, aby sme sa nezrazili, lebo bude veľká zrážka. Tak ideme na 3 a 4. Raz, a pozor, ti-ti. Ti-ti-ta. Ti-ti-ti-ti-ti-ti-ta. Dopredu 2. Les, dozadu. A posledné, čo je tak utočíme. Bam. Dobre? Takže ešte raz a potom s hudbou. Pripraviť sa. Raz a 3 a 4. A pozor. Ti-ti-ta. Raz, točíme sa. No. Skúsime s hudbou, nie? Myslím, že to zvládneme. A keď nie, tak to dáme 2-krát. Striko Donald farmu má, ia-ia-o. A na farme prasiatko má, ia-ia-o. Čo je krok sem, krok tam, všade kam sa pozerá. Striko Donald farmu má, ia-ia-o. Striko Donald farmu má, ia-ia-o. A na farme krabičky má, ia-ia-o. Čo je mumu sem, mumu tam, všade kam sa pozerám. Striko Donald farmu má, ia-ia-o. Striko Donald farmu má, ia-ia-o. A na farme ovečky má, ia-ia-o. Čo je mumu sem, mumu tam, všade kam sa pozerám. Striko Donald farmu má, ia-ia-o.
krabičky má. Mene sem a mene tam, všade kam sa pozerám, strýko Donald farmu má. Strýko Donald farmu má. A na farme mačičku má. Čo je mluvus, ňaňa tam, všade kam sa pozerám, strýko Donald farmu má. Strýko Donald farmu má. A na farme sliepočky má. Pochodák sem, pochodák tam, všade kam sa pozerám, strýko Donald farmu má. Ľudia moji, tak toto bola reálna bomba. Nepekli ste boli. Super, ja vám takto tlieskam. Úžasné to bolo. Paradne ste.